Moderná vzduchotechnika nemusí byť iba z ocele. Ve spoločnosti Lebeco sme realizovali inú inštaláciu. Inštaláciu textilných vzduchotechnických rukávov, ktoré prinášajú rovnomernú distribúciu vzduchu v celom priestore. Na rozdiel od klasického potrubia je vzduch privádzaný cez tisíce presne navrhnutých perforácií. Výsledkom je eliminácia prievanu, stabilnejšia teplota a vyšší komfort pre zamestnancov aj technológie. Textilné rukávy sú výrazne ľahšie ako oceľové potrubia. Ich montáž je rýchlejšia a údržba jednoduchšia. V prípade potreby ich možno demontovať a oprať, čo je veľkou výhodou najmä v potravinárskom priemysle. Práve preto sa s nimi stretávame v pekárniach, mliekarniach, výrobných halách a skladoch. Tiež v logistických centrách, športových halách aj administratívnych budovách. Každý projekt navrhujeme individuálne podľa požadovaného prietoku vzduchu a rozmerov priestoru. Zohľadňujeme všetky prevádzkové podmienky. Vďaka tomu zabezpečíme optimálnu distribúciu vzduchu presne tam, kde je potrebná. Aj táto realizácia pre spoločnosť Lebeco potvrdzuje, že moderná textilná vzduchotechnika dokáže zvýšiť komfort. Zároveň pomáha zlepšiť hygienu a znížiť prevádzkové náklady. Adrian Group. Navrhujeme vzduchotechniku, ktorá funguje efektívne.